Ahojte a vítajte späť na mojom kanáli. Ja som František Mareta a aj napriek tomu, že som na vozíku, rád cestujem. Cestovanie má mnoho benefitov, ako napríklad objavovanie nových kultúr, skúšanie nových jedál, spoznávanie nových ľudí. Ale môže to predstavovať aj mnoho výziev, obzvlášť vtedy, keď ste na vozíku. Je to síce trošku náročnejšie, keď máte zdravotný handicap, vyžaduje si to viac plánovania, ale nie je nemožné letieť a spoznávať svet aj napriek tomu, že máte zdravotný handicap. Dnes vám porozprávam, ako cestujem ako vozíčkár, ako to celé prebieha, na čo všetko musím počas cesty myslieť, aké sú riziká, ako zvládnuť a plánovať cestovanie lietadlom, aby ste si svoje dobrodružstvo mohli naplno užiť. A dávam aj nejaké moje rady, ktoré mi pomáhajú pri cestovaní. Poďme na to! Ako cestujem ako vozíčkár? V tomto videu sa hlavne zameriam na cestovanie lietadlom, ale samozrejme cestujem aj inými dopravnými prostriedkami, najmä autom, keďže vlaky nie sú u nás 100% prispôsobené. Začneme nákupom letenky. Dajme tomu, že chcem ísť z Viedne do Londýna. Normálne si nájdem bežnú letenku, ktorú majú všetci. Jediným rozdielom je, že pri check-ine, ktorý sa pravidelne robí 48 hodín pred odletom, potvrdíte, že ste na vozíku. Následne vám príde potvrdzujúci mail od leteckej spoločnosti, ktorá vie, že prídete na vozíku. Ak ste požiadali o asistenčnú pomoc, tá vás už bude čakať na letisku. Ak bude letecká spoločnosť vyžadovať, doplnite ešte rozmery vozíka, ako výšku, váhu, šírku vozíka a či je vozík s pevným alebo skladacím rámom, aby sa vedeli na transfer pripraviť. Keď už prišiel konečne čas letu, ide sa na letisko. Tam, ak máte nadrozmernú batožinu, vám ho zoberú dolu do podpalubia a na vozík vám dajú taký malý štítok, ktorý sa dáva bežne na kufre. Na tom lístku je napísané vaše meno a priezvisko, destinácia a číslo letu. Tento štítok je veľmi dôležitý. Ak by vám ho náhodou nedali, tak si o ňom dodatočne popýtajte. Tento štítok je dôležitý pretože v prípade straty vozíka vedia tento vozík následne poslať osobe, ktorej patrí. Následne prejdete kontrolou, skontrolujú vozík a idete ďalej. Môžete si samozrejme požiadať o pomoc človeka, ktorý vás bude tlačiť po letiskových halách, čo ja nevyužívam, pretože vždy cestujem s niekým, kto ma buď tlačí, alebo idem sám. Ale táto možnosť je super, pretože ak by ste cestovali sám ako vozíčkár, vedia vám takto pomôcť, napríklad nielen s vozíkom, ale aj s kuframi. Keď všetko toto prejdete, ide sa do samotného lietadla. Tu je hneď prvý tip, hovoriť každej zodpovednej osobe, ktorá bude manipulovať s vozíkom, aby boli čo najviac opatrní. Všetkým to zopakujem veľakrát, pretože pre mňa je to naozaj veľmi dôležité, aby sa vozíku nič nestalo. Ak by zničili alebo zabudli vozík, mal by som nielen po výlete, ale rovnako tak starosti pri obstarávaní nového vozíka. Mám skúsenosť, že mi už takto zničili vozík. Išlo o vozík so skladacím rámom a ako ho hodili do lietadla spolu s kuframi, vozík sa zničil, lebo bol poškodený rám. Takže keď som sa na vozíku rozbehol, nešiel som rovno, ale vozík ma tlačil do strany. Žiaľ, aj toto sú skúsenosti ľudí na vozíku, ktorí cestujú. Viem, nedá sa tomu 100% vyhnúť, ale takýmto upozornením urobíte všetko preto, aby boli tí ľudia čo najviac opatrní. Do lietadla sa ide schodami alebo tunelom. Tunelom je to pre mňa lepšie, lebo vďaka nemu viem prísť vozíkom k lietadlu čo najbližšie. Pri vstupe do lietadla sa vás pýtajú, či viete niečo prejsť sami, po vlastných nohách, pretože niekto vie prejsť tú krátku vzdialenosť samostatne. Mňa ocino väčšinou preniesie z môjho vozíka na miesto v lietadle, alebo si požiadam o tzv. Vozík do lietadla, ktorý je úzky a tak prejde uličkou medzi sedačkami. A tak sa dostanem z vozíka na miesto v lietadle, ktoré mi patrí. Snažím sa vždy vybrať miesto niekde v prednej rade, niekde na začiatku lietadla, aby tá manipulácia bola čo najkratšia. A sme v lietadle. Krátke lety sú úplne super. Tam nevzniká ten najväčší problém. Ísť na WC. Áno, ľudia na vozíku väčšinou počas dlhých letov nechodia na záchod. A ak by som sa tam aj dostal, lietadlové WC je také malé a úzke, že manipulácia je tam neskutočne náročná. Je to ďalšia vec, na ktorú musím počas letu myslieť. Nepiť veľa vody, aby som vydržal počas celého letu a keď lietadlo pristane, môžem ísť tak na bezbariérové vecko, ktoré je na letisku. Ja mám ešte tú výhodu, že kvôli svojmu zdravotnému handicapu som malý, takže si viem spraviť aké také pohodlie na tej sedačke v lietadle. Určite to majú o to ťažšie tí vozíčkári, ktorí sú vyšší. Ak používate iba elektrický vozík, tak si naštudujte podmienky prepravy batériek priamo na stránke tej danej leteckej spoločnosti, s ktorou letíte. Síce mám aj ja elektrický vozík,
ale s ním som ešte neletel, ale samozrejme aj ľudia, ktorí používajú iba elektrický vozík, môžu cestovať lietadlom. Nie je to nemožné. Keď lietadlo pristane, tak ma vozík už hneď čaká pri dverách lietadla, alebo raz sa mi stalo, že som dostal takýto obrovský vozík na presun po letiskovej hale, kým som čakal na svoj vozík. Toto sú mierne nepríjemné chvíle, lebo vtedy neviete, čo sa bude diať. Dúfate, že vám nezabudli naložiť vozík, že vozík letel s vami, ale našťastie nič sa nestalo a všetko dobre dopadlo. Až keď si sadnem do svojho vozíka, tak viem, že všetko dobre dopadlo a až vtedy sa začne výlet. Len si predstavte tú situáciu, ak nie ste na vozíku, že prídete na druhý koniec sveta a zrazu sa nemôžete samostatne pohybovať. Tak presne sa cítia ľudia na vozíku, ak sa stane niečo s ich vozíkom. Poďme si teda zhrnúť rady, keď vozíčkár cestuje lietadlom. Pri nákupe letenky informujte leteckú spoločnosť, že ste na vozíku. Doplňte všetky informácie o vozíku a požiadajte, ak chcete, o asistenčnú pomoc na letisku. Závisí samozrejme od vás, čo potrebujete. Pred nástupom do lietadla doberte so sebou všetky odnímateľné veci, ako napríklad tašky, podsedáky alebo rôzne iné pomôcky. Pri manipulácii sa môžu takéto ľahké veci stratiť. A ja osobne svoj podsedák, na ktorom sedím, používam aj v lietadle. Dám si ho na sedačku v lietadle a tak mám pohodlnejšie sedenie počas letu. Naplánujte si potrebu navštíviť toaletu. Toto je niečo veľmi nepríjemné, lebo tak ako som spomínal, v lietadle sa nedá ísť na vecko. Takže ja to robím tak, že tesne pred odletom použijem bezbariérové vecko na letisku a počas letu si dávam pozor na to, aby som nepil veľa vody, aby som nemal problém s tým vydržať neísť na vecko. Je ináč smutné, že v 21. storočí veľká skupina ľudí nedokáže použiť vecko v lietadle, pretože sú tam bariéry. Som zvedavý, či niekedy v budúcnosti sa to zmení. Do kufra, ktorý ide dolu do batožinového priestoru lietadla, zvyknem dávať malý imbusový kľúč, ktorý sa hodí, ak potrebujem niekedy zatiahnuť šroby na svojom vozíku. Je užitočné ho mať so sebou. Ďalší bod, zopakujem to, že je veľmi dôležité upozorňovať na to, aby boli čo najviac opatrní s manipuláciou vozíka. Aj viackrát je to treba povedať, pretože viem, že pracovníci na letisku sa nestretávajú pravidelne s vozičkármi, tak práve preto im treba vysvetliť, prečo je dôležité byť opatrný. Ďalší bod, skontrolujte svoj vozík, aby bol v dobrom stave, aby tam niečo nehrkalo, aby boli pozaťahované všetky šroby, aby sa cestou nepoškodil. Všetko si dôsledne naplánovať je tiež veľmi prospešné. Počas posledných letov som zvykol dávať AirTag do jedného z vreciek vozíka, tak aby nevypadol a aby sa cestou nestratil. Je to dobrý spôsob, ako aspoň v lietadle viete skontrolovať, či ste s vozíkom spolu. Pozor, lebo niekedy tieto informácie nie sú úplne presné kvôli rôznym faktorom, ale aspoň orientačne sa to dá vždy použiť. Môžete použiť hociaký lokalizátor, ktorý spárujete so svojím mobilom a vhodí sa do jedného z vreciek na vozíku. Pri cestovaní lietadlom ako vozíčkárovi vzniká veľa nečakaných a nepríjemných situácií. No aj napriek tomu sa dá so zdravotným handicapom cestovať. Ja som už navštívil 15 krajín a plánujem aj ďalšie. Treba pritom určite viac trpezlivosti, ale keď už človek vie, ako to chodí, tak je to o to jednoduchšie. Toto bol môj sprievodca, ako cestujem ako vozíčkar, aby ste si mohli lepšie predstaviť, ako cestuje človek so zdravotným handicapom. Budem vďačný za spätnú väzbu, rovnako tak za like a odber. A ak chcete vidieť video, kde dávam viac tipov a trikov pre ľudí na vozíku, tak klikni sem. Vidíme sa na budúce. Čau!